Existujú také tri typy, cez čo sa vysvetľuje vedomá tvorba reality, alebo cez čo si to vlastne človek vie predstaviť. Bude to cez tú kvantovú realitu, cez tú kvantovú fyziku, kde vlastne pointa je tá, že je už pre teba predpripravená forma reality, ktorú si vieš predstaviť, a cez naladenie sa na tú formu reality sa shiftneš do tej reality. To je prvá forma. Druhá forma je tá, že ty si niečo ako zakladač filmov a ten svet je plátno, na ktoré to ty vysielaš. Čiže niečo ako keby ty si žiarič, to znamená každá tvoja myšlienka je zámer, ktorý ty vysielaš, a na základe, v buddhizme sa to hovorí aj na základe slobodnej hry priestoru, sa formuje tá realita. A potom je akoby taký tretí typ a hovorí sa, že vesmír ti to odrazí. Ale základ je vždy v tom, že tvoríme znútra von. To znamená, že nie, že niečo sa ti udeje vonku a ty na to reaguješ, to si myslíme, ale v skutočnosti my niečo cítime, my niečo žijeme, my v niečo veríme, my sme na niečo nastavení, a toto my vyžarujeme, tvoríme, shiftujeme sa, alebo nám to teda vesmír odráža. Ale pointa vždy je, že my sme tí tvorcovia. To znamená, že vždy je základ to, ako sa ty cítiš a v čo ty veríš. A ja preto pracujem so zámermi, ktoré vkladám do sviečok, a cez tieto vlastne zámery sa ja prenastavujem. A tým pádom prenastavuješ aj tie vonkajšie podmienky. A či už je to cez tú kvantovú realitu, či už je to cez to, že vesmír ti to odrazí, to je jedno. Pointa je, že ty v podstate si ten tvorca.